Hello. Dobrý deň, e, dobrý večer, dobré ráno, podľa toho, kedy to pozeráte. Halo, halo, halo. Ja to nahrávam o pol šiestej ráno, z nedele na keďže e, celú noc som hore a robím vám to videá pre vás, pretože ako všetci normálni ľudia idú spať a robia niečo, čo je užitočné. Ja robím videá, ktoré si kúknie niekoľko stovek ľudí a tým tam vám to skončí, takže môžete byť rady za mňa. E, tým som sa len chcel na úvod pochváliť, ako vždy. No takto, uh, Vampire 2, niečo strašne podobné ako Daring, až na to, že uh, pôjde o národ Commonwealth. To znamená, nepôjde o britské priamo DD, pôjde o desinové DD od Commonwealthu. Rozdiel medzi Daringom a Vampiom je uh, hneď v niekoľkých veciach. Uh, Daring má hill, Vampire ho nemá, Daring má smoke, ktorý je krátky, ale častý. Vampire má štvrtinový smog ako väčšina komunitátskych lodí, napríklad ako Perda a podobne. To znamená štvrtinový smoučik na uh, minútu 20. Uh, Daring má hydro na 3 km, Vampire na 5 km. má okrem toho boost na motor a that's all. Uh, a plus samozrejme Vampire má jeden torpedomet uh, s 5 kúskami, ale nie na 10, ale na 12 km. Samozrejme aj tieto torpeda viete poslať po jednom alebo celú peťku naraz. Há, no toľko k tomu, toľko nejaký extrémne základný rozdiel. V podstate v, v preklade a vo všetkom ostatnom a, Daring je lepší, a, pretože Daring je lepší proste. A, Daring vzhľadom na ten heal sa vie pustiť do DDčka, vie ho vyfajtiť, vie si vrátiť nejaké HPčka, tým pádom ešte je stále v hre. Kdežto Vampire áno má veľmi rýchly reload 2,1 sekundy keď to postavíte čisto na gunboat, to znamená 2,1, 3x2 kanóny, ustreláte fakt tako, dedečka na pohodičku, problém je ale v tom, že ako ale stratíte čo len polovicu HP, tak už ich nedohýlujete nejakým spôsobom, takže v tomto ohľade daring lepší. Torpeda 12 km, fajn, ale pomalé, 62 v základe tuším uzlov, plus minulý autobus, ja spomenie, ja som to teraz postavil na Gumball v tejto hre, ale respektive to na Torpedo Boat, to, chcel som vidieť, čo to spraví, uh, to čo pozeráte, aktuálne replay, takže uh, týchto 5 torpedok niekam pošlete, vidíte, ak to tam pláva svojim životom a všetkým ostatným. Uh, je, to, je to také, že keď, keďže tam není ani reloader na torpeda, tak ono je to skôr také ako, že Gumball posuniem sa niekam, niečo si pofajtím, niečo si mierne postrelám, Uh, idem štvrtinkou dopredu, to samozrejme zasa je proste taká rýchlosť akože nič moč hej, to je uh, je, je, je pekné v podstate zasmokovať sa a strelať zo smoku, je pekné keď je ten smok akože pohyblivý tým pádom nemusíte ostať na jednom mieste ale vzhľadom na to že idete 9 uzlov na tej štvrtine nie je to zasa rýchlosť taká ktorá by vás automaticky sa vyhla úplne všetkému. 5 km hydro je pekný prínos oproti trojkovému daringovému. Na druhej strane zasa proste tá fyzicky tá vec, že nemáte ten hill medzi desiatkami m, aktuálne máte Chabar hill, Grožovoj hill Haaland hill, Smaland hill Daring hill proste všetky tie lode, ktoré sú gamboutové sú fakt s hillom a v tom prípade máte problém pretože on si doslova môže dovoliť si nechať v prvom fajte od vás nasekať a pretože on mám naseka takisto kľudne si odíde, pekne si ak sa hovorí doli, že rány vráti sa a ten druhý fajt už je proste automaticky prehráte a vzhľadom na to, že samozrejme všetky menované gumbouty majú ešte aj torpeda dvojnásobne vo väčšom počte ako vy tak tým pádom <coughs> žiaľ bohu pohyblivý smog a, a 5 km hydro bohužiaľ asi túto vec nevynáhrade úplne naplno Um, hral som s tým hneď niekoľko hier, zasa včera, tuším celú sobotu, uh, v nedelu, toto neviem či bola prvá alebo druhá, ale tuším prvá, uh, fakt hľadali sme nejakú tak optimálnu kombináciu, že či, či sa to oplatí postaviť takto, hen tak inak. <coughs> Je to taký zvláštny prí, prís, prísun nejakého... čo ja vem, ja musím zase... Na jednej strane som veľmi rád, ktoré lode došli, pretože robil som video na mana kde som teda bol nadšený z tej lode ešte pribudne video na zdf 6 to si nechám naposledy ako takú fajnotku to sa bude stavať e, tento Vampire pribudne do zbrojnice, respektíve do výskumného ústavu a Vampire bude za 55 tisíc výskumných bodov to je cena, ktorú som povedal, že oznamím takto, keď budem robiť to video 55 tisíc výskumných bodov bude, bude to čo budete potravať na túto lodičku takto nejak to funguje, štvrtinový smôček dole to vidieš rýchlosť 9,1 uzla a proste, proste farmiš, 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 To je, to je ako... Výhoda, výhoda tejto lode, asi tak všetko, čo práve vidíte. Ešte s tým, že sa tam môžeš napaliť to hydro, aby ťa teda tie torpeda, že uvidíš skôr a dedol. No, ako nemá to Ačka, nemá to varáž, nemá to nejaké extrémne dobré torpeda. Má ich silné, torpeda sú síce silné, ale, ale akože Um, že by si niekam reálne došiel a narobil s tým proste obrovskú, obrovskú nejakú vedu. Vidíš tie šialené obločky, aké lietajú na 12 km, vidíte to sami. To znamená, tam si môžete sami proste určiť a povedať, že ono to síce akože robiť niekde super na dostrela, neviem čo, tak môžete to vyskúšať. Toto je proste Karlinka sa mi uhasila, tam chvala Bohu chytila ďalší oheň, takže fajn. Dokonca je celkovo tá animačka to, jak, jak vybuchlo len čo na palube a rozhrlo sa ten ohník, je OK. Um, v tomto, v tomto, prípade, v v tomto prípade nič nové nie je, to je niečo ako, že nebudeme vymýšľať teplú vodu, ja osobne dedečka mám rád, aj, aj hrám s tým aj všetko možné ostatné, ja neviem aký, alebo nie som si úplne istý, aký ďalší prínos bude mať toto dedečko do hry, čo sa týka nejakých um, nejakej zvláštnosti, myslím, že Daring bude vo, veši, vo všetky ohľadoch fakt lepší, um, byť má možno menej HP, ale pff, to je, to je ako, pf, bež, ten Hill hill. No to je zase vec, ktorú proste, ako to, to, bohužiaľ, sú veci, ktoré sú proste uh, dané, tak nejak. To už keď akože na otvorenom mori strelaš, lebo si proste povieš, že, že, môžeš rovno ísť farmiť, ako nemáš tu čo robiť. Samozrejme, mne ten smoučík už aj skončil. Toto už je čisto len také farmenie, že hala tu ty fruty. Teraz, teraz, dojde taký ten súboj, že bože môj, vedľa mňa je halant, divaj sa. Uh, toto je, nemôžem povedať, že, že s Haalandom mi to bol úplne vyrovnaný fight, pretože zrovna tento Haaland to bol Haaland triedy dvojbunkovej. Bohužiaľ toto akože vidíš bez kamuflážový, ide rovno, strela stále. Je ako to je, to, to není úplne akože uh, rovnocenný super, pozri sa ten pomer HPček, hej. Jako, to je ešte po ňom tam niekto, ešte po ňom vystrel prejsť dodatočne a samozrejme tá kadencia je tak nejak podobná. Vy máte nadela, máte samozrejme výhodu, plus vy máte ten smoke a on má samozrejme ale heal, takže to by, tu by sa dalo celkom porozprávať sa o tom, že kto by v prípade dobrého dedečkára, kto by tento fight vyhral. Každopádne hovorím, dedečko nemáš problém asi ustrelať s týmto, pokiaľ sa fakt nebavím o nejakom šialenom hargume, ale teraz vidíte ten presne ten prúser, ktorý tam je 8427 HP mi ostalo. To znamená, v tomto prípade, keby toto bol daring, daring si samozrejme pustí heal, <coughs> dohiluje si nejakú časť z toho, čo práve stratil a s najväčšou pravdepodobnosťou mu proste ostane ešte nejaké 1-2 heal na, 1, healy navyše, keďže doteraz som bol fullový. Tým pádom, keby stretol ďalšie dedečko, bez nejakých najmenších problémov sa do ňom pustí. V prípade práve tohto Vampira vám táto jedna, tá, presne tá možnosť toho healu, si myslím, že tam šialený chyba pre mňa osobne, vzhľadom na to, že je to Gumboat, um, pretože Gumboat Harugumo, napríklad Harugumo má 29 tisíc, má torpeda, ktoré sú 12 km, hlavne sú to FM3, to znamená Šimacke 23 tisíc na damage plus, a ešte k tomu má reloader, to znamená na tej torpeda, to znamená on síce pustí 6 torped hneď, ale potom za 5 po 4 sekundách pustiť ďalších 6, to máte proste 12 pustených torpe, do toho máte 5 krát dvojhlavňové dela. To, to je obrovský nepomer v tom, čo všetko má tá loď navyše za to, že nemá heal a AK aké má HP. Áno, je pravda, je tam proste, je to tam automaticky zrovnané s tým, že Harugumo má polomer otačenie ako Hakuri a podobné veci, ale zase je to úplne iné, čo to hrá nejako s inými loďami, to znamená úplne inak sa s tým hrá ako s Gearingom, úplne ak s tým hrať, ako s grožovým a podobne. Tento Vampire nemá v podstate pre mňa fakt okrem toho o 2 km dlhšieho Hydra, čož môže priniesť niekedy nejakú komparatívnu výhodu v nejakom smoku, povedzme, keď naháňate nejaké dedečko alebo spotíte niekomu, tak má samozrejme výhodu. Trošku nevýhoda toho Hydra je práve tá, že to Hydra je tak rovnako dlhé asi Smoke. smoke. takže oproti, oproti Daringovi, ktorý si proste pustí Hydro na 3 minúty a a, a 3 minúty plus a brázi s tým hore dole a má úplne akože salam párek a proste chodí si s hydrom, uh, tak uh, tie akože tie 2 km povedzme navyše, ale ten, tá skrátená doba, keby si chcela robiť super vlastnému týmu, tak za standarding je proste lepšie vďaka tomu, že to hydro je proste dlhočízne. Takže preto je to veľmi, veľmi otázne, že Jako ja, do zbierky za vyskupné body fajn, zahrať sa, za sa s tým určite dá, však to sami vidíte na obrazovke, je akože sa s tým určite dá, ako so všetkými dedečkami. Dedečka predsa v tejto hre majú takú celkom uh, vy, tak, také výsosné postavenie, pokiaľ nie je lietadlová loď, ktorá vás doslova šikanuje, otravuje. Tak tým pádom uh, máte dosť veľkú, veľké pole pôsobnosti a uh, pokiaľ to dedečko má ešte smok, a v tomto prípade vážne, či je takýto pohyblivý alebo úplne normálny, tak tým pádom vy máte absolútne veľký priestor na to, že si viete úplne na pohodičku zavrieť sa, nespotnutý po farmici hečka, urobíte tam, trafíte 1, 2, 3, 4 torpedka, máte damage vybavený, tam, tam absolútne, s tými DDčkami vo všeobecnosti v tejto hre absolútne problém nie je, to by ste dedečka proste nemohli vedieť hrať, aby ste tým pádom to dedečko nevyužili. Uh, Pozri sa, máme 10 minút na pohodičku, 90 litrov, ešte nám to stúpa, pomer nám tam horí, a on nám ešte aj do pokiaľ sa dobre pamätám, ten je pre nás, takže to máme druhý kill. 93, desnové DDčka majú priemerný damage niekde okolo 45 alebo do 50, takže de facto už teraz máme, už teraz sme na superníkom v štatistike. Preto hovorím, že to, to, to no sa to možno niekedy nezdá, ale fakt akože tie, samozrejme najlepší a najúžasnejší Stalingradista na planete Tiger One Coitus. Mal som ho spomenúť vo videu s tým, že so mnou hral, že teda akože absolútne úžasný výkon predviedol, ak dorazil tú Karolínu za 100 HP. Uh, že mu gratulujem, inak uh, hovorím s dd není žiadny problém v podstate. Uh, celý, celá, celý ten kumšt práve tých DDček je, je, je v tom, že dá sa s tým vymyslieť čokoľvek, pokiaľ tá lietadlová loď fakt, pozri sa, tá lietadlovka na mňa nelietala celý čas, absolútne ma mala na háku, doslova do písmena, hej, nemala tam, nemala tam absolútne žiadny nejaký, akože, mm, effort na mňa nemala nič, tuto je dorazené proste, jugu mi to rovno chciplo teraz uvidíš tú srandu. Mám 8 litrov, dovolím si vystreliť po montáne. Mám si 3 kg, ale tak ty ugumov bol Dívej sa. Vystrelím po montáne, zastavím, ale montánka, 9 ten sústrel a ostalo bum. 6700 mi drblá a mám 1200 HP, rozumieš? Toto je práve to, že nemáš hilu Toto proste nie je loď, ktorú zoberieš na otvorené more a povieš si OK, idem ich spamovať. Pretože ako aj byť, že dostaneš 6700 do, do DDčka, ty to nedohyluješ. Dáš si pohyblivý smoučík, teraz som to ostal s tým, že OK, tak ja že ešte, ešte pofarmíme. Niekde niekoho a niečo. Montanku som chcel zapaliť, torpedka, torpedan sa vyhla, rovno utekla niekde na okraj. Ťažko vidno až niekomu, kto proste má tendenciu utekať na okraj. To s tým ti nič neurobi, že je fakt úplne jedno v čom sedíš a hovorím, že aspoň tú stovečku, však ako taká fajná hra, sa tri boli sa trekili, ten úplne dostal zadarmo, teraz došiel Lexington, teraz, teraz vidíš, akože neviem kde, popravde Edinburgh, neviem kde je zbytek ľudí, alebo tých ľudí, zapne máčka, tak samozrejme háčka, bacha, bacha, toto máčka, zapnuté Stalingrad za mnou s barážou, <Basil người> takže teraz tie vyzerá, že fajne popadali, ale toto, toto to to neboli moje háčka, to boli toho Stalingradu, že, tohoto, Kojtusového Stalingradu, Um, keby som zabudol, náhodou spomenú vo videu, tak najlepší Stalingrad na svete. Uh, ten Vampire fakt, no, ako Daring lepší. Daring je v podstate je lepší, je to fajn, že si vieš, takto vysným s smokeom. Sú možno situácie, ktoré budú, budú um, povedzme, by akože ten, ten pohyblivý smoke uh, nejako povedzme, že vyžadovať, alebo že je to fajn, že nemusíš stať úplne že na mieste. Na druhej strane... Na druhej strane hovorím, poď sa, Stalingrad ničí ja, vidíš, ja, ja ho ospevujem proste presne preto, lebo viem prečo ho ospevujem. Um, top Stalingrad EU, už som to spomínal. Takže ten Vampire je v podstate ako úplne štandardné dedlo, ktoré nemá oproti svojmu bratrancovi uh, nič nejak extra navyše. Bratenie je ešte stále, presne je to na tom, že E, britská lajna monarchov je proste ako e, drží to doma u seba a ďalej, ďalej pust, pustili len také nejaké, akože aby sa nepovedalo tak toto je taká lodička že aby sa nepovedalo ani to neurazí ani to nejako extra nemá nič navyše ale hovorím do zbierky za 55 tisíc výskumáčikov úplne úplne na pohodičku pre, pre, hlavne pre takých tých dedečkarov takže tam, tam by som to asi nejako extra neriešil. Um, čo sa týka Vampira, štatistika kompletná bude samozrejme dole. Normálne by som robil také, že aj, aj by som k tomu ukázal štatisticky, aký to má pancer a kraviny, ale tak to je dedečka, takže čo s tým. A, a hlavne nechcem tie videá robiť po hodine už teraz. Takže nejaká, nejaká extra, extra vec, tak tomu asi nedá ani povedať. Je to taká fajnotka, hralo sa s tým OK. Ako, sú veci, kedy sme rašovali, skúšali sme celú sobotu rašovať do kepu každé dedečko a poďme, my máme hydro, má 5 km, a ideme tam dve dedečka pri sebe a... A nebolo to úplne najlepšie, každopádne každý vie, ak zahrá, kúpi 4 pizza a po vyhre 400 expo, no to už tam fakt není čo povedať. Pomerne, niečo napálené, Haaland 6700, to znamená, že 3000 mu niekto doukrajal, Jugomolen tak buchnuté, to bolo toším na prvú, a Karolinka do tam ešte chytila niekde po ku koncu torpedo, keď utekala, kým potom dožeral Stalingrad z klasika ten vyžirač a na Edimorgu aspoň nejaké AP a nejaké zvýšené kredity, lebo, lebo aktuálne je to akože testovačka, tak sa to tvári ako premiovka na chvíľu, ale ono to bude špeciálna loď za výskumné body. Ešte raz pripomínam, cena je 55 tisíc, tak. Dobre, toľko Vampire 2. Neurazí, neuškodí, ale... <kým> E Commonwealth. Takže perťáci a podobní e, takíto, títo protinožci. E, Dobre chlapce, devčatá, ďakujem pekne za pozeranie a takýto, takýto prvý vampirik, aby ste vedeli, že toto vás čaká od čtvrtka v zbrojnici. Tak by to malo prísť a malo by to dojsť. Tak díky moc za pozeranie a počujeme sa v ďalšom videu. Alebo vidíme na streame. Pa, pa.